Niekedy všetko, čo zostane, je jedno slovo: sklamanie. Nie preto, že sme chceli priveľa. Nie preto, že sme verili rozprávky, ale preto, že sme verili ľudí. Verili v úprimnosť, verili v sľuby, verili, že slova majú váhu a cíti význam. Dali sme im svoje srdce do dlani a oni ho nechali spadnúť na zem, ako by to bola len bezcenná vec. Najviac neboli to, že odišli. Boli ticho, ktoré po nich zostalo. Boli spomienka na to, ako veľmi sme im verili. A najviac boli to, že aj napriek všetkému v hĺbke duše stále dúfame, že to všetko bola len zlá chvíľa. Ale život nás učí, niektoré lekcie prídu cez slzy, niektoré pravdy prídu cez pády. A aj sklamanie je niekedy branou, cez ktorú prejdeme. Silnejší, múdrejší a oveľa opatrnejší. Sklamanie nie je naša vina. Je to len dôkaz, že sme mali odvahu milovať viac, než si niektorí zaslúžili.